Vedeli ste, že ak chcete zmeniť obchodné meno vašej spoločnosti, nestačí len nové logo alebo webová stránka? Ide o právny úkon, ktorý musí byť zapísaný v obchodnom registri. Uvažujem nad tým, že by som zmenil obchodné meno mojej spoločnosti. Len netuším, čo všetko to obnáša. Zmena obchodného mena nie je len kozmetická úprava, ide o oficiálnu zmenu údajov v obchodnom registri. Čiže nestačí, ak si len zaregistrujem novú doménu a začnem používať nové logo? Bohužiaľ nie. Pokiaľ by ste používali iné obchodné meno, než je zapísané v registri, vystavujete sa riziku pokuty. Navyše by to mohlo spôsobiť zmätok u vašich obchodných partnerov. Znie to komplikované. Dá sa to celé nejako zjednodušiť. Ja vyrieším zmenu loga a vy za mňa tie právne veci? Samozrejme, pripravíme pre vás všetku dokumentáciu, zabezpečíme podanie do obchodného registra a vy sa budete môcť venovať len vášmu podnikaniu. Kontaktujte našu advokátsku kanceláriu doktora Stanislava Rešutíka. Poradenstvo máme bezplatné a všetko vybavíme rýchlo, spoľahlivo a s úsmevom.